Staroveké Grécko. V dnešnom videu si o ňom povieme zaujímavosti. Kde sa nachádzalo staroveké Grécko? Staroveké Grécko sa nachádzalo na území dnešného Grécka, na východnom pobreží Malej Ázie, na ostrovoch v Egejskom mori a na ďalších okolitých územiach. Obyvatelia Grécka sa nazývajú Gréci. Gréci si veľmi cenili vzdelanie. Deti, najmä chlapci, sa učili čítať, písať, matematiku, hudbu a gymnastiku. Starovekí filozofi ako Sokrates, Platón a Aristoteles významne ovplyvnili západnú filozofiu. Gréci uctievali množstvo bohov a bohýň, ktorí boli súčasťou ich každodenného života. Každé mesto malo svojich patronov, ako napríklad Atény mali bohyňu Aténu. Gréci vynikali v sochárstve, architektúre a dramatickom umení. Ich sochy a stavby, ako napríklad Partenón, sú dodnes obdivované. Divadelné hry boli populárne a boli súčasťou náboženských osláv. Gréci boli zručnými obchodníkmi a remeselníkmi. Obchodovali s inými kultúrami po celom Stredomorí, čo im umožnilo získať nové suroviny a technologické inovácie. Staroveké Grécko vzniklo približne pred 2500 rokmi, čo je približne 500 rokov pred narodením Krista, skrátene PNL. Medzi ďalšie významné osobnosti patrili historik Herodotus, filozof Thales a dramatický básnik Aeschylos. Herodotus je považovaný za otca dejepisu a je známy svojím dielom Histórie, kde zaznamenal udalosti a príbehy z celého gréckeho sveta. Thales z Milétu bol grécky filozof a matematik, známy svojím tvrdením, že voda je prapôvodom všetkého a tiež svojimi príspevkami k geometrii. Aeschylos bol jeden z najvýznamnejších gréckych dramatikov, ktorý sa preslávil svojimi tragédiami, ako sú Orestea a Persovia. Staroveké Grécko používalo fenické písmo, z ktorého sa vyvinulo grécke písmo, a to slúžilo na písanie literatúry a dokumentovanie znalostí. Skúste si vypísať vaše meno fenickým písmom. Staroveké Grécko bolo známe svojimi vynálezmi, ako napríklad astroláb na určovanie polohy hviezd, vodné hodiny a kľúčové mechanizmy používané v mechanike a inžinierstve. Ďakujem, že ste sa pripojili k môjmu videu o starovekom Grécku. Dúfam, že ste sa dozvedeli niečo nové a zaujímavé. Ak máte nejaké otázky alebo komentáre, neváhajte ich zanechať nižšie. Majte sa krásne a uvidíme sa na budúce.